Prejdem k vyhodnoteniu výsledkov individuálne ocenenia. Najlepším strelcom turnaja z mužstva Detroit s 5 gólmi Tomáš Švéd. Ďalšie individuálne ocenenie najlepším hráčom z Detroit zvolen znova Miro Tužinský. 120 kg, choď! Nech sa páči, ahoj. To si nechá doma, vieš? Čo bol? Má to ešte aj ďalšiu cenu, hej, ale to nemôžem. Pekne to škoda. Daj si šlapky. Ďalšie individuálne ocenenie, najlepší bránkár z Kapitalovice Kevin Kolár. Ináč potenciálny hráč MFK Banská Bystrica, takže a prejdeme k vyhodnoteniu klubovému. Tretie miesto, kto iný? MFK Zvolen. Na mieste druhom Detroit Zvolen. Nie, prečo máte toľko veľa, nevadí, no máte to ešte. Ešte potom, potom, nemôžeme sa potom. Ešte tak Vodkoviča ešte. Dobre, vyhrajú sa. Sa rozpijú. Chalani. A nečakanie. Víťazom 4. ročníka pohára MFK Zvolen sa stáva Kapitol Levice. Kde máme mužstvo? Dobre. Poprosím celé mužstvo. A ideme. Ostaviť. Jako výprav, všetci sme vedúceho masie. Vedúcko, poďte, poďte, musíte, poďme. Ja sa píšti, vieš o tom. Takže chalani, ideme na to. Ja poď sa fotí, pohár MFK. A berečko, to sa to boli. Ej, nezaplatí, to bude opäť a bere. Ja mu dám, tu ma za druhé miesto. Zomeňa na tretie, ja mu dám za druhé. Tak a trošku zábavy. Ideme hore, poďme. Dobre, chalani.